Čo je šikovná výplata plus? Vaše zlato, vaše pravidlá. Šikovná výplata plus je automatická expedícia vami vybraných investičných zliadkov a mincí vo chvíli, keď je na vašom zlatom konte dostatočný disponibilný zostatok. Sami si určite, koľko gramov zlata má na konte vždy zostať ako vaša zlatá rezerva a aké produkty chcete držať fyzicky pri sebe. Ako šikovnú výplatu plus nastaviť? Prihláste sa do svojho zákazníckeho účtu a otvorte detail zmluvy ePlan Gold, pri ktorej chcete výplatu plus aktivovať. Pokračujte zadaním výplaty v kove. Do nákupného košíka vložte zliadky a mince, ktoré vám máme automaticky expedovať. Obsah košíka predstavuje jednu zásielku. Nastavte si ho presne podľa svojich preferencií. Skontrolujte svoje kontaktné údaje, ktoré u nás evidujeme, a prípadne upresnite adresu na doručenie zásielky. Ak má expedícia prebiehať automaticky po dosiahnutí vami nastavenej výšky zostatku zlatého konta ePlan Gold, zvoľte variant Šikovná výplata plus. Príkaz si môžete pomenovať, aby bol pre vás ľahko dohľadateľný. Výplata môže prebehnúť jednorázovo alebo opakovane, záleží na vašej voľbe. Pri opakovanej výplate si zvolíte, ako dlho má príkaz platiť, buď do konkrétneho dátumu, alebo bez časového obmedzenia, kým ho sami neukončíte. Zostáva ešte nastaviť výšku minimálneho zostatku v gramoch zlata, ktoré majú na konte zostať i po vykonaní výplaty. Tým si nastavujete reguláciu zostatku svojho zlatého konta a vyvažujete množstvo zlata uloženého u IBIS Ingold a držaného fyzicky vo svojich rukách. Na záver všetko skontrolujete a príkaz autorizujete. Po potvrdení vám príde notifikácia, ktorú jednoducho schválite v mobilnej aplikácii IBIS Ingold. A to je všetko. Automatická výplata zo zlatého konta je nastavená a vaše zlato teraz pracuje presne podľa vašich pravidiel. Každý deň skontrolujeme disponibilný zostatok a pri splnení nastavených podmienok budeme expedovať vybrané zliadky a mince.